ak má táto volebná kampaň byť len ďalšou marketingovou kampaňou, marketingovým cvičením, za ktorým budú také ľúbivé frázy pre občanov, tak to bude o ničom. My chceme, aby tá kampaň mala svoj obsah, aby bola o témach, o problémoch ľudí, ale najmä o riešeniach, ako tie problémy riešiť. Čiže ak to má byť takáto vecná diskusia, zámerne sa ju snažíme provokovať. Základným zmyslom takejto vecnej a kritickej diskusie o reálnych témach je to, že len v takejto diskusii sa môžu konfrontovať jednotliví kandidáti a môžu vlastne predstaviť svoje plány a na základe toho môžu ľudia porovnávať, či program ponúka podľa nich lepšie riešenia a kto je pripravený úspešne riadiť toto mesto. O tomto by podľa mňa mala byť volebná kampaň, ak má mať ozajstný zmysel. O tom, aby ľudia mohli reálne porovnať, kto je ako pripravený, aké má riešenia a akú má schopnosť tie riešenia dotiahnuť do podoby reálnych výsledkov. Lebo programy môžeme napísať sebe krajšie. Otázka je, kto má šancu tie programy uviesť do života a zrealizovať tieto myšlienky, aby ľudia na základe reálneho porovnania kandidátov sa mohli rozhodnúť, ktorému kandidátovi dajú svoj hlas, pretože iba v takejto situácii sa môže Bratislava posunúť smerom dopredu. V tomto duchu a práve preto, že sa takto pozerám na volebnú kampaň, chcem z tohto miesta vyzvať doteraz už známych kandidátov, aby sme spoločne pripravili sériu diskusií o hlavných problémoch Bratislavy a ich riešenia. Nemusí to byť na pôde, ktorú ponúknem ja. Privítal by som, keby sa toho ujalo možno nejaké občianske združenie, proste aby to bola nezávislá alebo neutrálna pôda pre tých kandidátov, ale aby sme za účasti verejnosti diskutovali o hlavných problémoch mesta, ukázali, čo máme pripravené, čo chceme ponúknuť a ako sme pripravení to naozaj zmanažovať, teda zvládnuť tie problémy a uviesť ich do života. Takto by sme ponúkli bratislavskej verejnosti šancu reálne kandidátov porovnať a nepozerať sa len na to, čo majú napísané za menom, ale najmä na to, čo ponúkajú, čo prinášajú pre riešenie problémov mesta, o ktorých sa podľa mňa všetci kandidáti zhodnú, že sú veľké. Že tá Bratislava naozaj potrebuje pozitívny impuls, posunúť mesto dopredu, ale to sa dá podľa mňa len v diskusii. Ak to budeme riešiť každý vlastnou kampaňou a ponúkať len svoje riešenia bez konfrontácie s inými, nedáme potenciálnym voličom možnosť, aby si tých kandidátov porovnali a rozhodli sa, kto je podľa nich najlepšie pripravený.